Nazdar. V dnešnom videu si dáme za to, že keď sme dali tých 200 odberateľov, tak si dáme taký špeciál. Budeme odpovedať na otázky, na vaše otázky. Ak chcete aj vy byť v takom podobnom videu, takomto, tak pripojte sa na náš Discord server a poďme na to. Prvá otázka je od Hyperfox. Frosty, vypustíš tie deti z klietky na deti? Vážne? Ako si sa dostal ku Sonicovi? No, ja... začalo to podľa mňa tým, že vyšla Sonic jednotka, film, a už proste som sa k tomu dostal, pozeral som youtuberov ako Ogi, Sonic Hub a to je asi tak. Pozeral som ako Ogi, Sonic Hub a to je asi tak. Stadex hovorí, tvoja najobľúbenejšia postava a hra. Hádam, keď napísal postava a tak hádam, že to bude zo Sonika aj hra. Takže no, postava to bude 100% Tails. Keď tak môžem povedať, že na druhom mieste mám asi Infinita a potom je asi Mephiles, ale teraz sa mi tak viac páči, že namiesto Mephilisa je tam Sonic alebo dačo také, no. A hra to určite bude Sonic X Shadow Generations. Povedal som to takto, lebo síce sú to dve hry, ale nejdem sa tu na hádať, že ktorá je lepšia. A sú aj akože iné, ale asi tu mám najradšej. Cinovec hovorí, ktorá Sonic hra má podľa mňa najlepšie OST? No, takto. Sonic Unleashed je tiež celkom dobré. Tam máme Endless Possibilities a potom sú všetky tie pesničky, ktoré musíte počuť. Museli ste už na YouTube počuť takého videu. A práve teraz jedna hra, som zabudol, ako sa volá. Teraz ma nezabitia, ale asi Windmill. Tak. Potom počúvaj, no. Okrem toho, to bude asi Sonic Frontiers. Tie boss fightové, proste undefeatable. Je doslova undefeatable. Asi tak. Brave hovorí, najobľúbenejšia Sonic fan game. No, za mňa sú aj akože dobré iné, ale po mňa to je Sonic Rerush. Aj teraz možno v pozadí vidíte taký záznam, ako som ju hral. Obľúbená ship. No, takže toto je povinné podľa mňa. Hear me out. Vanilla a Vector. OK, toto asi preskočme. Takže film asi dačo medzi Sonic 3 a Jurským svetom znovu zrodenie. A seriál to bude samozrejme Sonic X, alebo toto ma prinútil kamoš pozerať Hazbinov to. Tadashi hovorí, vieš, čo je Fury? Aký máš názor? No, Furíkovia alebo Fury sú proste ľudia, ktorí sa prezvedčujú za zviera, ktoré je akože ich vymyslená postava, ktorú si dajme tomu nakreslil alebo dačo a sú normálni. Proste oni len sa tak kde stretávajú a proste neviem, a ešte furt sú veľmi drahé, takže slovenská a česká ekonomika nebude s týmto dobré. Dobre, tieto si rýchlo prejdeme. Kde skrývaš moje patáty? Tam, kde si ich nechal, tak tam aj sú. Koľko mám prstov na nohách, rovnaký počet ako aj ty. A to je všetko. Myslíš si, že Sonic a Amy patria k sebe? No, takto. Podľa kanónu Sonic není do Amy, ale akože keď vidím tie animácie, no asi nie.
Druhé, na čo sa najviac tešíš, keď vyjde Sonic 4? No, samozrejme na nášho najväčšieho aura farmera Metal Sonika. Ja neviem moc variť, ja možno tak ti urobím ti pražednicu alebo omeletu maximálne, takže no, neviem ti povedať. Co Sonic hovorí? Čo ťa viedlo k založení tohoto serveru? No, podľa mňa to muselo byť len to, lebo som proste mal kanál, tak som chcel dať, aby sa tam dostali tí fanúšikovia. Koľko mám priateľov alebo kamarátov? No, ja ich mám veľa. Neviem akože počítať. Ja neviem, proste ich mám veľa. Ako vnímam dievčatá? Dievčatá sa označujú ľudia ženského pohlavia pod 18 rokov. No, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak chcete vidieť ďalšie, môžete dať ten odber. Pripojte sa na náš Discord server, nech máte informácie o všetkom vždycky. Tak, pochválený bude Ježiš Kristus.